Už po 40. raz ožilo hlavné mesto veľtrhom stavebníctva Koneko aj 29. ročníkom veľtrhu Rácio Energia. Prišiel som do Koneko hlavne ako stavebník, pretože chcem si doma inštalovať fotovoltaické články. A minulý rok, keď som tu bol, tak som bol sklamaný, že mi nechceli vyhovieť, tak dúfam, že technika pokročila a že teraz už budem uspokojený a že budem môcť využívať aj túto techniku. Sme tu kvôli tomu, že hľadáme inšpiráciu, ako zlepšiť tie podmienky pre prípravu našich študentov a osobitne sme v štádiu príprav vybudovania v podstate takej študentskej reštaurácie adaptáciou súčasných priestorov stolovne a samozrejme s veľkým pochopením a porozumením Bratislavského samosprávneho kraja. Koneko si prišiel pozrieť aj minister obrany, ten sa zaujímal o drevodomy, ktoré tradične vyrábajú na Orave. Do bratislavskej Inchebby prinieslo Koneko celkovo 450 vystavovateľov z 8 krajín, ktorých portfólio zahŕňa komponenty pre stavbu, rekonštrukciu či záhradu. K aktuálnym trendom patria modulárne stavby. Na veľtrhu stavebníctva s odborným programom ocenili najlepšie exponáty, najkrajšie a najkreatívnejšie expozície, ale prišlo aj na ocenenie pre najlepšie obnovené bytové domy roku 2018. Tradíciou na veľtrhu Koneko je, že sa oceňuje aj najlepšie obnovený bytový dom. V tomto ročníku je to už 11. ročník tejto súťaže, ktorý vyhlasuje prvá stavebná sporiteľňa spolu s vydavateľstvom VOČ a združením pre podporu obnovy bytových domov, ktoré vlastne je garantom, odborným garantom, lebo obsahuje v sebe aj veľa pracovníkov a profesorov stavebnej fakulty, takže odborne vie garantovať naozaj vyhodnotenie tej súťaže. Nové je to, že stavebné výrobky sú s integrovanými systémami. Teda boli tu naš krydly s integrovanou fotovoltikou, okno napojené síce bezdrvotové na riadenie zohľadňujúce podmienky vnútorného prostredia. To je taká novinka, ktorá robí aj problém posudzovať, pretože nie sú to čisté stavebné výrobky. Stavebné výrobky sú tie zabudované, ktoré zostávajú trvalo zabudované. A toto je niečo, čo je elektrotechnika. Takže je to zaujímavé aj pre posudzovanie. Určite, že sa menia vôbec výrobky ako také. Mení sa ich kvalita, ich dizajn oproti tomu, čo bolo ľudia. A výrobcovia ďaleko, ďaleko viac dávajú dôraz na dizajn. Ku Koneku patrí aj výstava Voda a riešenia zamerané na udržateľný rozvoj. Súčasťou veľtrhu stavebníctva sú súťaže budúcich remeselníkov, ktoré organizujú profesné cechy. Z Bratislavy William Šuška.